Dnes ešte uvidíte reportáž, ktorú sme nakrútili priamo v Londýne. Našli sme ďalšie dve slovenské rodiny, ktoré postihol rovnaký osud. Hovorili sme aj s právnikom, ktorý sa k celej kauze vyjadril naozaj. Úrady až priveľmi rýchlo a nekompromisne odobrali deti. Britov vôbec neteší prítomnosť našej kamery a neodpovedajú ani na oprávnené otázky. Náš kolega vo Veľkej Británii sa rozprával s mužom, ktorý nám dáva za pravdu a hovorí o najväčšom zneužívaní systému v tejto krajine od čias druhej svetovej vojny. A navyše máme svedkov, ktorí neváhali podrobne opísať, ako to celé funguje. Iba nás vyvedli von, zatvorili dvere, zobrali deti a koniec. Keby som sa to dozvedel skôr, ako porodila, dal by som im peniaze, aby okamžite utiekli z krajiny. To radím vždy. Teraz bude už boj o ich návrat veľmi ťažký. Říká tento muž, anglický právník z francouzského Monaka. Je bohatý a tohle je podle něj největší zneužití systému v Británii od druhé světové války. Ohroženým rodinám platí právní pomoc, letenky, jen aby je ochránil. V minulom roku som pomohol v tisícke prípadov, aj slovenských. Pred pár dňami ma o pomoc požiadala Slovenka Ivana. A teraz, kým robíme tento rozhovor, moje asistentky prijali ďalšie dve žiadosti. Proč? Taky se ptáte, proč by se Anglie na vlastní náklady starala o děti paní Čonkové a dalších, kdyby k tomu neměla důvod? Tak teď poslouchejte. Je to obrovský biznis. Živí to sudcov, obhajcov, lekárov, znalcov, psychológov, sociálku. Kto zavolá na linku bezpečia, dostáva peniaze a potom je to lavína. Rodiny, pri ktorých deti zostanú, dostávajú 500 eur za týždeň a dieťa. Čonkovej deti to je 10 000 eur mesačne. To je veľa peňazí. Anglie přijala tato opatření před 5 lety. Že se počet dětí odebraných rodičům zvýšil na 5násobek. Jen za poslední rok se tímto způsobem rozdělilo rekordních 10 000 rodin. A často ne proto, že děti jsou týrány nebo mají hlad. Stačí banální důvod. Vyprávět o tom mohou další dvě Slovenky, které se nám ozvaly, Andrea a Jana. Jejich jméno jsme museli změnit. Malý zobral zubný kartáček do úst, tak oni hneď písali, že fajčí, nesmie spať cez deň, nesmeli akože kúpiť solú kaši. Oni nám boli v petách skoro 5 rokov. Ja som podala aj sociálne pracovníčky každému, že ja si siahnem na život. Že ja im deti nedám. O případu ze Slovenska už se dozvěděla anglická média. Reportérka jedné z největších britských televizí Channel 4, Jackie Long, se na nucené adopce specializuje. Zistíme, ktorí sudcovia a ktorý sociálny úrad sa týmto prípadom zaoberali, ale z toho, čo vieme, to vyzerá na typický scenár predaja detí. Tento obchod už je dokonce tak rozšířený, že má na internetu své e-shopy a aukce. Jen si tady nekoupíte televizi, ale osud dítěte dne, kterého se jeho maminka možná vůbec nechtěla zbavit.